Dobrý deň, milí piatáci. Ja som Marina Melichová a dnes sa budeme učiť z biológie človek a zdravie. Čo vidíme tu na obrázku znázornené? Znázornené je, čo všetko patrí do zdravia človeka, aby jeden človek, každý človek bol zdravý. Vidíme tu, že sem patrí zdravá výživa, voda, spoločenský život a šport. Význam vody a zdravej výživy. Čo je cieľ tejto hodiny? Cieľ hodiny je, aby žiaci mohli rozpoznať prvky zdravého životného štýlu, zhodnotiť vlastné životné návyky, pochopiť význam zdravej výživy a prečo je voda najzdravším nápojom a uplatniť hygienické pravidlá týkajúce sa jedla, priestoru, riadu a jedálneho príboru. Prečo je potrava dôležitá? Na obrázku vidíme jedno lietadlo a potravu. Aký to má súvis? Na prvý pohľad nemá nejaký súvis, ale keď si preanalizujeme, tak vidíme, že má. Lietadlo potrebuje palivo, aby mohlo ísť, aby mohlo letieť. Čím je to palivo kvalitnejšie, tým lietadlo pôjde lepšie, rýchlejšie a tiež bude aj dlhšie trvať. Podobne tak aj potrava. Čím je rôznorodejšia, bohatšia, tým je pre človeka zdravšia a človek sa bude lepšie cítiť a dlhšie žiť. Množstvo a druh potravy, ktorú konzumuješ, majú viacnásobný vplyv na tvoje zdravie a pracovné schopnosti. Potraviny obsahujú bielkoviny, cukry, tuky, vitamíny a minerály. Už sme sa učili, že čo sú to bielkoviny, cukry, tuky, vitamíny a minerály na začiatku roka. A vy sa veľmi dobre pamätáte, že sú to ústrojné látky, ktoré obsahuje každý živý organizmus. Vytvárajú ich rastliny v procese fotosyntézy pre seba a pre ostatné organizmy. Bielkoviny sú stavebné prvky, ktoré sa nachádzajú v mese a mesových výrobkoch, mlieku a mliečnych výrobkoch. Cukry nám dávajú energiu. Nachádzajú sa najviacej v obilninách a v cukroch, cukrovinkách. Tuky nám dávajú tiež energiu a zásobu potravy. Tiež sú izoláciou pre organizmy. Vitamíny sú dôležité preto, že nám dávajú imunitu, čiže odolnosť voči chorobám. A minerály sú tiež zložky každého organizmu, ktoré majú odriadenú funkciu v organizme. Sú to napríklad železo, magnézium, čiže horčík, vápnik, ktorý sa nachádza napríklad v kostiach a tak ďalej. Ak je tvoja potrava rozmanitá, tak zabezpečíš svojmu telu všetko, čo potrebuje pre zdravie. Kedy a koľko jesť? Jedlo má byť rozvrhnuté na tri základné jedla. To sú raňajky, obed a večera. A dvakrát pomedzi, to je desiata a olovrant. Tu vidíme na obrázkoch znázorne nervózne druhy raňajok. Raňajky sú najdôležitejšie a najvýdatnejšie. To, čo by malo byť na tvojom stole ráno, môže byť napríklad chlebík obložený nejakou nátierkou, potom môže byť niečo silnejšie, ako čo sú vyprážané vajcia, slaninka, ďalej maslo, klobáska a tak ďalej. Niekedy sa používajú aj takéto vločky zaliate mliekom, napríklad, ktoré sú tiež veľmi zdravé. Obed by mal začať polievkou. Tu máme tiež na obrázkoch príklady, ako by mal vyzerať obed. Potom ako hlavné jedlo môže slúžiť nejaké meso na rôzne spôsoby pripravené a s určitou prílohou. Večera by mala byť najskromnejšia. Tiež máme príklady, ako by mala vyzerať večera. Desiata a olovrant.
menšije mnoštvo potravi, savnaša, to je obdobje medzi ranjekami a obedom, alebo obedom a večerom. Može se poslužiti ovocije, najčastejšije ovocije, ktore može biti svježe, rvozne druge ovocija, može biti sušene, a ako olovrant, alebo desijata, može tiješ poslužiti aj sendvič, kusok kolača, rožok, a podobne. Čo si mislite? Prečo se govori, že ranjajki zjed sam, obed si podjelj s prijateljom, a večeru daj nje prijateljovi. Iste preto, že ranjajki, ako sme už povedali, musia biti najvidatnejšie, najbohačije, pretože nam je to paljivo, ktoré nama služiť na celý deň. Obed by mal byť rozmanitý, a večera by mala byť najskromnejšia, pretože si ideme odpočinúť a musia si odpočinúť aj naše tráviace ústroje a nesmieme ich zaťažiť. Jedlá majú obsahovať určitý druh a množstvo potravín. Aký je to druh a ako množstve sa vnášajú tie potraviny, sú dané tu na obrázku potravinovej, čiže výživovej pyramídy. Čo nám ona znázorňuje? Znázorňuje nám to, že najviacej by sme mali vnášať obilniny. To sú napríklad chlieb, rožok, výrobky z múky. Sú to potravinové články, ktoré obsahujú najviacej cukru. Ďalej menšie množstve, okolo 35%, je zastúpené ovocie a zeleniny. Ovocie a zeleniny môžu byť pripravené, uvarené a môžu byť aj surové. Čím kratšie ich treba spracovať, lebo sa teplotou vitamíny tratia. Vidíme, že spolu toto tvorí až 75%, a ostatných 25% menej zastúpené by mali byť 20% meso, mlieko a výrobky z mesa a mlieka, a najmenej by malo byť zastúpené tuky a masti, ktoré môžu byť rôzneho pôvodu. Tiež máme to znázornené podobne aj na tanieri správneho stravovania a podobne ako aj na pyramíde, môžeme uzavrieť, že koľko je ktorých potravinových látok. Tu vidíme obilniny, chlieb, rýža, cestoviny, ďalej máme ovocie a zeleninu, mlieko, ryba, vajcia, ďalej mlieko a mliečne výrobky a nakoniec je tu potrava, ktorá obsahuje tuky. Množstvo potravy, ktoré vnášame, závisí od veku, pohlavia, dedičných vlastností a práce. Každý človek nemôže vnášať rovnaké množstvo potravy. Ako vidíme tu, malé deti, bábetka, dospelí a starí ľudia nemôžu vnášať rovnaké množstvo potravy, lebo sú ich potreby rozmanité. Dieťa, ktoré začína chodiť, ktoré troví veľa energiu, potrebuje väčšie množstvo potravy. Tiež závisí aj od práce, ktorú človek vykonáva. Ak je tá práca fyzická a potrebuje väčšie množstvo energii, tak aj potrava má byť silnejšia. Ľudia, ktorí pracujú napríklad v kanceláriách za počítačom, kde sa veľa nehýbu, potrebujú menej potravy. Tiež dedičné vlastnosti môžu vplývať na to, koľko kto bude vnášať potravy. Aká je to správna výživa? Jeden zo základných podmienok zdravotnej starostlivosti. V období puberty a adolescencie sa odohrávajú najväčšie zmeny vo výške. Prírastok je asi 20%, zvýšenie kostrovej hmoty je až 50%, a preto v tomto období je potrebné, aby bola zodpovedajúca výživa a správne vnášanie potrebných látok. Deti v tomto období, keď sa veľmi intenzívne vyvíjajú a rastú, musia vnášať čo viacej a čo kvalitnejšej potravy.
aká má byť ešte potrava? Potrava má byť rozmanitá, kvalitná, chutná, hygienicky pripravená a používať treba dosť ovocia, zeleniny a obilniny. Čomu sa treba vyhýbať? Vyhýbať sa treba údenárskym výrobkom, vypraženej potrave, oleji a masti, masnému mesu, prehnanému soleniu, sladkostiam, bublinkovým nápojom. Vidíme tu jedlo, ktoré deti veľmi rada majú, ale musíme dbať o to, že oni môžu mať aj nejaké negatívne následky. Následky nesprávnej výživy sú napríklad tučnota, čiže obezita, ktorá vzniká v dôsledku nadmernej a nesprávnej výživy, ako aj nedostatočnej telesnej aktivity. Sedenie pri počítačoch, televízii a tak ďalej môže byť príčinou aj rôznych porúch, rôznych chorôb v organizme. Deti mnoho sedia pri počítačoch a mali by dbať o tom, že by ten čas mohli zameniť aj nejakou telesnou aktivitou. Poruchy, ktoré sa zjavujú v adolescencii najčastejšie u dievčat, sú nechutenstvo, čiže anorexia. To je choroba, kde osoba má strach pred nadobúdaním hmotnosti a kontroluje svoju hmotnosť tým, že hladuje, alebo nadmerným cvičením, používaním tabletiek na chudnutie, javí sa u dievčat v adolescencii a môže mať aj veľmi zlé následky, čiže až 10% osôb zomiera na následky tejto choroby. Ďalšia choroba je chorobná chuť do jedla a vracanie. To je tzv. Bulimia. Charakterizuje ju nenásytný hlad a pažravosť a z toho sa javí pocit viny s vyvolávaním vracania, prehnaným cvičením a hladovaním. Tiež sa javí u adolescentných dievčat. Body Mass Index, skratka BMI, Svetová zdravotná organizácia navrhla vzorec výpočtu indexu telesnej hmotnosti, ktorým sa dá doceniť, či osoba trpí pod výživou, je zdravá, čiže má normálnu váhu, alebo trpí obezitou. Ten body mass index sa môže vypočítať z tejto formule. Telesnú hmotnosť, ktorú vyjadrujeme v kilogramoch, podelíme s výškou, ale tú výšku znásobíme ešte raz, čiže na kvadrát. Index telesnej hmotnosti, ktorý dostaneme, môžeme porovnať s týmito hodnotami a uzavrieť, či niekto trpí pod výživou, či má normálnu telesnú hmotnosť, nadváhu alebo tučnotu. A vidíme, že ak je ten index menší ako 18,5, tak trpí pod výživou. Ak je ho v rozsahu od 18,5 do 25, potom je to normálna telesná hmotnosť. Od 25 do 30 je nadváha a viac ako 30 je tučnota. Môžete si aj sami vypočítať svoj body mass index. A tu som dala jeden príklad, ako sa to môže vypočítať. Ak niekto má napríklad hmotnosť 50 kg a výšku 1,5 m, dbáme o to, aby sme vypočítali v metroch, tak body mass index vyrátame nasledovne. 50 kg podelené 1,5 m krát 1,5 m. Výsledok sme dostali 22 kg cez meter štvorcový. Túto hodnotu porovnáme s hodnotou v tabuľke a vidíme, že osoba, ktorá má tieto rozmery, má normálnu telesnú hmotnosť. Čo je to rýchle občerstvenie? Potravinárske výrobky, založené na rýchlom predaji. Taká potrava má vysokú energetickú hodnotu,
veľké množstvo tzv. Skrytých tukov. Máte rada túto potravu? Vidíte, že čo sa všetko nachádza, čo patrí do tejto potravy. Je to rýchla strava, kde máme napríklad hranolky a rôzne jedlá, ktorým sa dávajú rôzne prídavky, aditívy, farbivá, aby oni boli krajšie a chutnejšie. Okrem toho, k takejto potrave sa najčastejšie podávajú aj šťavy, ktoré obsahujú veľa cukru. A tu je znázornený cukor, koľko je zastúpený v takýchto šťavách. Prečo je dôležité piť vodu? Význam vody. Viete už od skorej, že voda je stavebný prvok. Ona je dôležitá pre transport látok, udržiavanie telesnej teploty, ďalej vylučovanie škodlivých látok z tela. Vnášame ju potravou a nápojmi. Denné potreby závisia tiež od veku, pohlavia, fyzickej aktivity a vonkajšej teploty. Energetické nápoje, čo sú to? Sú to populárne nápoje, ktorý reklama hovorí, že treba čím viacej konzumovať. Medzi tým, čo hovoria o nich? Oni rýchlo odstraňujú únavu, znižujú potrebu spánku, poskytujú dodatočnú energiu, ale spôsobujú chvenie, slabosť až bezvedomie, zrýchlenú činnosť srdca, bolesti hlavy, problémy s dýchaním a preto sa im treba vyhýbať. Koľko cukru je v nápojoch? Neperlivé, nealkoholické, energetické a športové nápoje obsahujú dosť cukru. Oni spôsobujú zubný kas, vidíme, ako sa zjavuje ten zubný kas, potom spôsobujú tučnotu, ako aj iné choroby. Na obrázku vidíme snímok mozgu, ako závisí človeka, ktorý konzumuje veľa cukru a ktorý nekonzumuje veľa cukru. Hygiena. Hygiena je tiež jeden z faktorov pre zdravý spôsob života, pre zdravý a dlhý život. Treba si pravidelne umývať ruky pred jedením a po jedení. Treba dbať o hygiene riadu, umývať riad, jedalenský príbor, miestnosť, v ktorej sa býva, zvlášť tam, kde sa jedáva. Verím, že ste teraz videli mnohokrát o tom, ako treba umývať ruky. Umývanie rúk spočíva v tom, že používame tečúcu vodu, mydlo, treba dôkladne vyumývať ruky medzi prstami, s kevkou za nechtami, lebo sú to miesta, kde sa zadržiava špina a tiež aj baktérie a rôzne choroboplodné zárodky. Dbať o dobe trvanlivosti potravy, kontrolovať výzor potravy, vôňu, chuť jedla a vody. Potravu treba správne skladovať, pred použitím ju treba dobre umyť a keď ju varíme, treba dobre termicky spracovať. Už sme vraveli, že zeleniny a ovocie sa nemusia dlho variť, lebo sa dlhým varením tratia vitamíny. A nakoniec si zopakujeme. Môžete si aj do zošitu napísať odpovede na tieto otázky. Ktoré sú to prvky zdravého životného štýlu? Napočítaj vlastné životné návyky. Aký je význam zdravej výživy a prečo je voda najzdravším nápojom? Ktoré hygienické pravidlá týkajúce sa jedla uplatňuješ? Napočítaj niektoré následky nesprávnej výžive. Ďakujem za pozornosť.